Tieto pocity a reči blokujú energiu a vytvárajú obrovský odpor. Predstav si, že by si mal pred sebou dvoje dverí. Tie naľavo by ukazovali priemerný život, priemerný zárobok, priemerný dom či byt, priemerného partnera a tak ďalej. No a tie napravo by ukazovali hojnosť vo všetkých oblastiach, prosperitu, zdravie. Ktoré z týchto dverí by si vybral alebo vybrala? No jasné, že tie napravo. Lenže väčšina ľudí si vyberá podvedome tie naľavo podľa toho, ako rozmýšľajú a čo o sebe samých rozprávajú. Chceš vedieť, ako na tom podvedome si? Keď sa ťa niekto spýta, koho si dlhšie nevidel alebo nevidela. Čau, ako sa máš? Čo väčšina ľudí odpovie? Ale pomalinky, ale celkom dobre. A toto sú ešte tie lepšie možnosti, väčšinou sa začnú rovno sťažovať. Prečo to ľudia hovoria? Boja sa poníženia, boja sa neprijatia, boja sa proste byť iný. Ale kto zdravý by chcel byť prijatý spoločnosťou